Príjemný dobrý večer, vážení diváci folklórneho webu jankohraško.sk. Vítam vás na uvítacom programe 55. ročníka folklórneho festivalu Východná vo Východnej. Je to po prvýkrát, čo vám náš web prináša video vstupy. Budeme sa vám snažiť priniesť atmosféru tohto festivalu a verím, že sa vám neprihováram posledný krát. Ako by to bolo, keby sme nerobili rozhovor s našim šéf-redaktorom folklórneho rádia Janka Hraška. Takže ja mám pri sebe Jozefa Halcina. Takže čo ťa priviedlo tohto roku na tento festival do Východnej? Martin, ďakujem za rozhovor. Tak v každom prípade Východná, najkrajší festival, ktorý sa koná na Slovensku a ktorý snáď priťahne viacej poslucháčov a divákov ako dneska. Priamo, no. Počasie nám celkom vyšlo, tak to môže byť celkom fajn. Takže čo by si nám vedel povedať ohľadom organizačnej stránky, ohľadom rádia, ako tu vysielame, čo sa tu môžu naši poslucháči a diváci dozvedieť od nás, ako bude prebiehať vlastne tento festival pre našich poslucháčov? No môžem povedať, že vysielanie dnešné, alebo týchto troch dní, tohto ročníka, 55. ročníka, bude aj pre nás veľmi významným, lebo tie podmienky sa úplne zmenili, vysielame už uzavretých priestorov, ten zvuk bude kvalitnejší, môžeme obsiahnuť viacej ľudí a máme ohlasy, že nás budú počúvať tak doma, ako aj v zahraničí. Takže sa tešíme na to aj my. Bude počas vysielania veľmi veľa prekvapení, budú rôzne ceny o takéto krásne trička. Vážené dámy, vážení páni, vy všetci milovníci folklórneho o takéto krásne trička, ale budú ceny aj rôzne CDčka a ďalšie veci. Zároveň pred Východnou bolo veľmi veľa súťaží ohľadne vstupeniek, ktoré úspešne prebiehajú a dokonca už dneska sme slávnostne odovzdali niektoré fotografie, bude vidieť aj na našom webe, takže ľudia sa majú na čo tešiť. A máš aký obľúbený program, kvôli ktorému sa tešíš prísť do amfiteátra a pozrieť si ho? No ja sa vždy teším na gala program a na detské vystúpenia, ktoré sú v nedeľu. Ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor a verím, že nebol posledný. Ja ďakujem. Takže ja mám pri sebe prvý manželský pár, s ktorým budem robiť rozhovor. Tak odkiaľ ste k nám prišli? Z Trenčína. Z Trenčína. A čo vás sem dovedlo? Je to prvýkrát, čo ste na Východnej, alebo už ste tu boli viackrát? No, viackrát. Ešte ako decko som tu chodil. No, skoro, dá sa povedať, že skoro každý rok našne, ktoré som vynechal. Ale ako folklorista od malička, tak 50 rokov. 50 rokov tu chodím. Tak ešte 5 rokov viac a už môžete oslavať jubileum rovnako ako tento festival tento rok? Skoro. To už nedoženiem. A čo vás sem priviedlo tento rok? Tento rok máme tu vystúpenie. Máme súbor folklórny seniorov z Trenčína. Folklórny súbor Družba. Folklórny súbor Družba, veľmi známy súbor z Trenčína. A chystáte sa tu aj ostať až do nedele? No, vystupujeme aj dneska, zakrátko v tomto programu, čo teraz práve beží. Aj zajtra o 20. hodine vystupujeme. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za váš rozhovor a prajem príjemný umelecký zážitok. Dovidenia. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Takže ja mám pri sebe veľmi veľkého človeka, pána Štefana Kocáka. A by som sa chcel opýtať, čo vás priviedlo tento rok do Východnej? No, do Východnej ja chodím pravidelne od svojich študentských rokov, by sa dalo povedať, čo ma tohto roku priviedlo programy. Je tu strašne veľa dobrých programov a z týchto programov aj v skutočnosti pripravujem a režírujem so svojím synom Petrom z nich dva programy, ktoré vlastne odznejú piatok večer prvý a sobotu večer druhý, práve v čase, kedy je vo Východnej najviac ľudí. A máte takú srdcovú záležitosť, kvôli ktorej sa sem vraciate pravidelne? Takú spomienku, ktorá vám utkvela v srdci až doteraz? Tých spomienok je strašne veľa a môžem povedať, že cez priebehu tých spomienok je strašne veľa a môžem povedať jednu vec, že Východná mi dáva strašne veľa. Východná pre mňa to je jednak lekárom aj liekom. Veľmi sa teším, že mladí ľudia tancujú, robia to, čo si naši predkovia veľmi želali. Ale sa nám rozpršalo, tak utekajme. Ďakujeme pánu Kocákovi za rýchly rozhovor a my sa rýchlo presúvame do nášho štúdia.